Práce na kúpalisku Zelená žaba pokračujú i počas zimných mesiacov. V januári sa musela ťažiť skala nad bazénom. S našou kamerou sme sa boli pozrieť, ako práce pokračujú. Takže tá skala sa ťaží z dôvodu, že na tom novom kúpalisku vzniká tzv. VIP zóna. Tá VIP zóna, tam budú vlastne masážne bazény, masážny bazén číslo 1 a masážny bazén číslo 2. Nakoľko, samozrejme, aby to bolo bezpečné, preto sme boli nútení pristúpiť k lámaniu skaly. To znamená, tá skala sa bude lámať od bazéna ďalej nejakých 7 metrov. Doteraz to boli rádovo 4 metre, teraz to bude minimálne 7 metrov. A dôvod je samozrejme jednoduchý, aby to bolo bezpečné. Ďalší dôvod, prečo sa láme tá skala, je, že vytvára sa alebo bude postavená nová výťahová šachta, nový výťah a samozrejme, aby ten výťah bol bezpečný, aby tá skala neohrozovala ľudí a život na tej stavbe, tak preto vlastne sa ťaží tá skala. Samotné ťaženie sa začalo 5. januára a bude ukončené v týchto dňoch, to znamená, že buď koncom týždňa, s tým, že sa to bude odvážať, takže maximálne do konca januára budú celé práce na tej skale ukončené. V týchto priestoroch za mnou sa bude nachádzať bowlingová dráha a saunový svet.